Hrali ste už niečo podobné niekedy, alebo je to úplne že prvý raz? No, Farára som ešte nehral. Hral som v takom divadelnom seriáli, ktorý sme robili, ale to bolo, že som nahrádzal Farára, ktorý neprišiel. Ale Farára som ešte nehral, čo si spomínal. Ako sa vám to páči zatiaľ? Páči sa mi to. Som taký dôstojný, takže konečne budím takú vážnosť. A... No je to v poriadku, páči sa mi to. Práve to je na tom také zaujímavé, že predsa len farár asi tiež bude vtipný, ale je to predsa len, má to taký ten status vážnosti. No tak dúfam, že to bude komédia. Akože malo by to byť celé taký čierny humor a z toho bude vychádzať ten vtip celý. No. Takže dúfam, že to nikto nezoberie úplne vážne. No. Nehrám tu nejakého vážneho farára úplne. Čo sa týka celej tej tematiky, že pohrebníctvo, cintoríny, kostoly, smrť a tieto veci, aký vy máte voči tomu postoj? Že beriete to ako prirodzenú súčasť života, alebo je to pre vás také možno že morbidné trošku? No, keď je to robené na hrane, tak je to príjemný čierny humor. A myslím si, že to ponúka základ na veľa vtipných situácií. Verím, že môj vykúpiteľ žije. Posledný deň vstane z prachu zeme. Vy ten čierny humor máte radi, alebo ani nie? Ja mám veľmi rád čierny humor. To je asi... Ja sa veľmi nesmiem na vtipoch. Smiem sa na čiernom humore, no a potom, keď sa niekto potkne a padnem, napríklad, to je taký klasický, že banánová šupka, keď sa niekto pred vami šmykne, tak sa... Škoda radosť je najväčšia radosť, no. Že jasné, že mi je to potom blbé, ale čierny humor mám veľmi rád. Viete si vy predstaviť, že by ste robili toho farára, keď by ste nerobili herca? Tak to si myslím, že nie. To je úplne niekde inde. Úplne moje povolanie je striedanie rôznych povolaní a momentálne práve som farár, ale myslím si, že zďaleka nemám v sebe. Nie som nositeľom takého duchovna, že skôr som na tej druhej strane hriešnikov.